Mestská Kalvária aj v tomto roku ožila rozprávkovými bytosťami. Hnutie kresťanských spoločenstiev detí ERKO tu v spolupráci s mestom a študentským parlamentom už druhýkrát pripravilo podujatie Rozprávkový les. Cieľom tejto akcie je vyťahnuť mladých ľudí, detí von do prírody, aby si užili prírodu, vyťahnuť ich od televízií, počítačov. Vlastne to bolo aj motto dnešného dňa. Príď s rodinou, príď sa zahrať. Práve dnes sme otvorili aj oddychovú piknikovú zónu v Považskej Bystrici, tak tí, ktorí tu chcú, môžu tu ostať, môžu tu hrať futbal, môžu sa tu zabávať. Tak cieľom akcie je dostať ľudí na Kalváriu. Hlavne aj taký, aký má ERKO cieľ je, aby bola rodina zdravá, tak takýmto spôsobom posilniť rodiny, aby sa mohli takto cez nedeľu, aj keď je trošku zamračené, prejsť, trošku byť spolu. A takto my sme pre nich pripravili takýto program. Bolo zložité urobiť takýto program? Zložité to bolo veľmi, nakoľko to je potrebné veľké množstvo dobrovoľníkom, ktorí chcú pomôcť takejto akcii. Tak takýmto spôsobom sme oslovili aj mladých zo študentského parlamentu a spoločne s mestom Považská Bystrica sa nám podarilo spraviť toto úspešné podujatie. Program začal na ihrisku základnej školy svätého Augustína, kde boli pre deti pripravené rôzne atrakcie ako autička, trampolína či šmýkalka. Potom deti po skupinkách prechádzali samotným rozprávkovým lesom, kde sa stretli so 101 dalmatincami, kačerovcami, šrekom, zvieratami z doby ľadovej a nechýbal ani Scooby-Doo a Yogi. Zlatým klincom programu bola chodulová show. Rozprávkové popoludne si užili deti a ich rodičia. Ako sa ti tu páči? Pekne. A ktoré rozprávkové bytosti sa ti najviac zapáčili? Ako sme zbierali peniaze. Co ťa najviac bavilo? Ako sa ti páči v tomto rozprávkovom lese? Pekne. A čo sa ti tu najviac páčilo dnes? Šrek. Aj tie súťaže ťa bavili? Áno. Ako sa ti tu páči? Dobre. Ktorá tá rozprávková bytosť sa ti zatiaľ najviac páčila? Doba ľadová a kačer. Ja som tu nikdy nebola a som bola prekvapená. Čo sa ti tu najviac páčilo? No, mne sa tu najviac páčila tá doba ľadová. Je to pre nich, myslím si, že zážitok, hrajú sa vonku, na vzduchu, super. Ja to hodnotím veľmi dobre, lebo som to zažíval ako malé dieťa. A jediné, čo by som toho vytkul, je to, že sú mohli tí rozprávky byť slovenské. Je to úplne super naozaj. Sme tu v podstate prvýkrát, ešte som nebola, lebo malý bol ešte veľmi malý, ale je to oveľa lepšie, ako byť to pre televízorom takto vonku. S počtom účastníkov boli organizátori spokojní. Účasť je pomerne vysoká, aj keď je to počasie také nie ako minulý rok, ale sme spokojní s počasím, aké je teraz. A veríme, že ľudia sú spokojní. Spravili sme aj tak, aby nemuseli na stanovišťach dlho čakať a verím, že ešte prežijú pekné chvíle. Na atraktívne podujatie sa môžu deti tešiť aj o rok. Určite plánujeme už teraz pokračovať v tejto akcii, ktorá je veľmi úspešná, ktorú ľudia majú radi, čím svedčí účasť a chceme pokračovať v tejto akcii aj ďalšiemu roku.